S likvidáciou nelegálneho tábora začali úrady vo francúzskom meste Calais. Približne 150 migrantov a radikálov sa proti tomu búria. Nespokojní migranti začali včera podpaľovať stany a napätie prerástlo v násilie. Po policajtoch hádzali kamene aj ďalšie predmety. Roznevaných migrantov a aktivistov hnutia s názvom Bez hraníc polícia rozohnala slzotvorným plynom. 5 policajtov utrpelo ľahšie zranenia, 4 ľudia skončili v rukách polície. Provizorný tábor, kde prespáva asi 1000 prisťahovalcov, začali miestne úrady búrať na základe súdneho rozhodnutia. Najprv majú zlikvidovať neobývané prístrešky. Celková evakuácia by mala podľa miestnych úradov trvať niekoľko týždňov. Po včerajších nepokojoch ju ale dočasne prerušili a pokračovať by mali v najbližších dňoch. Bude to dlhý proces, ale postupne nájdeme každému migrantovi miesto. Nikoho nenecháme bez zabezpečeného ubytovania, ktoré bude dokonca ešte lepšie než to, čo mali doteraz.